Okej, čaute ľudia, moje meno je Andy a vítam vás pri ďalšom videjku z hry Train Simulator 2016. Dnes sa prejdeme na trati 292 z Hanušovíc do Ostružnej. Ahoj, dnes povezieš vlak SP, čiže spiešňák nejaký český. 737 z Hanušovíc do Ostružnej. Po ceste do Ostružnej sa priprav na križovania vo veľkých staniciach. Na zastávkach nezastavuješ. Peknú cestu. OK, to by šlo. Áno, a máme tu českého brailovca 754. Viem, že mám natočenú 750. Čiže de cargo, ale takúto nemám ešte. Takže poďme rovno teda do kabíny. Vidíte, že je to skoro na ten istý princíp. Máme tu scenár, opäť môj scenár, čo je dobré. Takže ako prvé otočíme kľúčik. Toto dáme do polohy D, diesel. A malo by nám to naš... baterky. Kľúčkom pustíte baterky. Jo, a teraz už to ide. Zatiaľ si pustíme jedno svetlo. Aha, tak to som nechcel. Ej, manipuláčik, či... Nie, to je PN-ko. Samozrejme, traffic model je toto. Není. Není full. No. Nám by mal motor nabehnúť. Áno. Motor nám nabehol, čože super. Ináč, hento video s tým Hugom vám odporúčam potom pozerať... Vám odporúčam pozerať v... na mobile, keď tak. Zaradíme smer... Jaj. Zaradíme smer úplne dopredu. Najviac sranda, čo tu je, je tu ARR-ko na 754-ke. Teda myslím... Neviem teraz... Áno, toto je ARR-ko. Teda malo by to byť ARR-ko. No, my počkáme, my čakáme teraz... Ja som zabudol dvere otvoriť ešte. Supravu máme zloženú 3B-čka. 3B-čka, jedno BDS-ko a jedno A-čko, takže možno preto sme spiešňák. Samozrejme, BDS-ko, toto by malo byť to nové, čo vyšlo prednedávnom. Mimochodom, úplne super. Aj BMZ-ka vyšli nové, takže úplne super je to. Uha, celkom dlhá súprava z tých cisterien. Koľko ich tu je, veru? Dosť. No a už by nám mal ísť aj vláčik oproti. Ešte odbrzdíme, to máme, dobre, pustíme si. Vlakový zabezpečovač budem mať pustený, ale bude iba takto. Lebo nemám pustené dynamické osvetlenia. Dobre, takže to by sme mali mať všetko už. No a ešte počkáme, dokedy sa nám zavrú dvere. 7.5 vlastne by sme mali mať odchod. Zatiaľ tu ide hydra. Seba. No a nám by sa mala postaviť teraz návesť. Super, 40 a voľno je tam. Počkáme, dokedy sa nám zavrú dvere. Teda myslím, že tých 7.5 by sme mali odchádzať. Áno, 7.5 odchádzame. Fú, ty to celkom ťaháš. Jak by ste chceli ten scenár... Tento, tak stačí napísať do komentáru. Celkom som sa s tým, nie že nadrel, ale celkom som sa s tým aj vyhral. Ja jak tak rozmýšľam, ja som tento vlak mohol ešte úplne v pohodičke pustiť ďalej. Lebo teda aspoň tuto. Odtiaľ to som mohol niečo poslať z tej rovinky. Neviem, tu je ten obrázok? Áno, tu je tá pirátka. Necháme si to takto, hore tie roletky, nech vidíme aj na okolie a tak. Ventilátor ich nejde ovládať, čo tu... Má matička! No, mapa ČD. Tu
to niekde je Slovensko. No koľko máme? 7-4. A tam sa vám videjko páčilo s tým Hugom. A možno to bude trošku posekávať, lebo je to z tejto strany. A ja som neodbrzdil ešte ručnú brzdu, že? No veď, že sa tu vyprávam. Tak, super. Koľko máme? 7-4-35. Počkajte, aby to bolo také reálnejšie, hej. Tak. Tak. No, 7-0-4-50. Dvere sa nám zavreli. Výpravca píska. My mu odpískame, že sme rozumeli. Zavreme si okno. Odbrzdiť. Môžeme sa pomaličky vydať na cestu. Ten zvuk toho rozbehu je pekný. Samozrejme nemôžeme zabúdať, že máme iba 40, že? Tak, tu máme odstavené nejaké vozne a pískačík. A Bčka. Nejaké osobné, som čakal skôr nejaké nákladné. No ešte PKP sú tu. Ešte raz pískneme, lebo však toto je to. Tu sú zabezpečené. Toto na navestidla nám svieti voľno. I trošku to posekáva, no. Je tu veľa objektov, hlavne tá tráva je tu taká, no. A veď, vy už ste zvyknutí, že áno. Je nejaká vlečka, alebo niečo. Koľko môže byť? Stále 40. Trošku pobudíme ľudí o 7 ráno. Zabudol som spomenúť, pardon, že táto trať ide celkom dosť do stúpania. Čo už tam máme tu 50-ku, teraz tam bude, no hurá. Rozmyslím, kde by mi to išlo tak najplynulejšie. No stiahneme ten výkon trošku. Tak, necháme tam tých 20%, uvidíme čo to spraví. 25? 25 tam zatiaľ môžeme nehať. Čo vyskúšame tam dať tú automatiku. Ojoj, čo je?
No mi to brzdí. No, už to pridáva. Dobre, a automatiku si nastavíme na tých 50 km. Podľa tejto žltej čiaročky. Áno, tak toto bol taký trošku failik, no. Jaj. No, pískačík. Ináč, ako si môžete všimnúť, tak mi prestali blikať prieceste. No, oni blikajú akože, ale niektoré sú ako keby v poruche, alebo ja neviem, ako by som to vysvetlil, proste, ak ma chápete. Neviem, či na tejto trati vôbec chodia takto dlhé vlaky, ale asi nie. Čo si ja myslím. Čo tam dáme ešte? Dáme to tam na tých... No, takto nejako to necháme. Viete čo? Pôjdeme na tú ruku radšej. Pozor, bráško, že ide vlak. No mám tu 75%, ale ledva to vzdáva. Ňo. 754 najkrajšieho kujarníci i český, ktorá by to celkom dobre simplo. České okuliarníci sú najkrajší proste. Mne sa tí slovenskí sú je tak jednofarební, až teda na 754 300, alebo to je 754, alebo to je 752 300, teraz budem. A 754034, tie dve sú akože ozaj, že pekničky. A potom 757, no. Sekanice. Dobre, píše mi to 2 FPS za sekundu. Dúfam, že sa to čoskoro unormáli. To si skúšam dať takto. Dobre, úplne mi to seklo. No, ešte. Však mi vybuchne počítač. Dobre, ten horší úsek by sme mali mať za sebou. Už to ide tak, jak by malo. Takže tak plynulejšie, no. Preskočil som to, ja som to musel strihnúť, lebo... To je... Sekalo sa to tam, no.
On sa to ešte bude sekať, lebo tá trať je náročná. Ja nemám taký silný počítač. A proste nebudem furt natáčať len tie elektrické. Treba mať aj dieslové, alebo teda... Treba mať aj takúto lokálku nejakú, nie furt len hento. Dobre, ešte na Vlárskej zraj by som mal natáčať, ale... Toto mi príde taká správna lokálka, nie jak tá Vlárska dráha, to je zmodernizované, toto treba mať takto. Koľko ináč idem? 49... Ešte trošku by som pridal k tomu. No a zase to sekol proste, vidíte. Stačí, že vymeníte len pohľady a už tu máte seknuté. Trochu stiahnem, lebo však 49,3. 11, čo som mu dal, tuším. 13 som mu dal, ide. Traktor sa hýbe. Ale musím uznať, že na tejto trati sa dosť píska aspoň. Že je to také zaživnejšie. Ale divný zvuk toho má toho na 50, dobre. Výstraha. Dobre, tuto je to do kopca, takže musím nehať, no to ešte aj uberá, takže ešte pridáme trošku. Požiadame si approved, máme splnené, máme vchod povolený. Poď okuliarniček, poď. A vlastne to je 40, takže nemusíme ich nejako extra moc pridávať, takže ešte budem musieť brzdiť. A to zase nie. Takže vo veľkých staniciach budeme stále križovať. Hej, asi nejaká nedeľa, nejaké posilové vlaky, alebo... Alebo neviem, ako by som to povedal. Indřichov na Moravie. Aj zastavka je do kopca. Dúfam, že sa sem vojdeme celý teda. No, mali by sme tu s niečím krížovať. Každopádne stojíme tu normálne. Iba na zastavkách nestojíme. Som radšej zastavil nejako tak. Ejha, to som dosť blbo zastavil. Kde ešte trošku? Čiže som dvere neotvoril. Tak to stačí. Tak, nebudeme to zase hrotiť. A už to ide oproti. No čo nám tu ide? No a ČD Cargo, to bude manipuláčik. Pozdravíme kolegu. No tak nepozdravíme kolegu.
No a je to nejaký manipuláčik. Má je postavené? Na konci nemá. Sú to skupinové návestidlá hlavne. On si bude musieť asi požiadať, alebo prejde aj tak na stoj. No prejde na stoj. My si budeme musieť požiadať. Tak a za výhybku si budeme môcť požiadať. No čo je? No takže len taký nákladík na myšlenie. Si tuto urobím miniatúrku. Jaj, pardon. No, tie dvere už by som mohli zavrieť, lebo akože ja by som mal... Ja som mal 15 odchádzať. I 15.30. No, aha. Stačilo len písknuť. Čo ďalšia zastávka? Brana. Som zvedavý, kedy... Kedy tam máme byť? 24. Po prípade aj my prejdeme na červenú, čo už. I návšteva z Nemecka. Neviem, či by to bolo možné, ale... No stláčam tab, ale nič sa nedieje, takže... Hold, prechádzame... Aha, akurát, dobre, už to tam skočilo, fajn. Som sa zlakol, že budeme musieť ísť na stoj. Koľko je tu? 40, takže ešte pridáme trošku. Tu ten kamión dobre valí. Aha, dobre, zmizol už. Nie, že mi nehodilo rýchlo brzdu, dobre. Stále 40. To nejako hrotiť. No, neviem, či bude toto v HDčku, ale ak nie, tak odporúčam pozerať na telefóne. Zase náročný objekt. Dobre. Ak to nebude v HDčku na počítač, tak odporúčam pozrieť na mobil. Mne to na mobile ukazovalo HDčko. A išlo to pekne, plynulo, aspoň teda s tým Huginom. A povedzme si pravdu, tam nebolo toľko objektov, ako je tu, že áno. Samozrejme to nepočítam ešte tú trávu a tí stromy, tí kopci do toho. Budem používať tu F3, by som vedel aspoň rýchlosť, lebo... No tak toto necháme, dobre. Všetky scenáre si robím sám, ja. By ste si nemysleli, že hrám voľaké scenáre, všetky si robím sám. Tam máme po 40 na tom rýchlomere. Tu trošku pridáme, než to tam máme na to 40. Keď si to tak zoberete, tak na tejto trati sú teraz auta rýchlejšie. Ej, zdravíčko. Auta sú tu rýchlejšie, no 41 už. Auta sú tu rýchlejšie ako vlaky teraz, hej, pričom už by to mal byť podľa mňa naopak.
8 FPS, fajno, tá. Dobra, už to ide pekne. Jo, 43, fu. Nemusím pridávať. No, zase do akého kopčiska ideme, že áno. Sa mi ľubí tá odmena potom. No a máme konkrétne stroj 754029. A jaký luxus majú tí ľudia, až v kupečka idú. Čo? Kukos. No, ďakujem pekne. 44 to je úplne pohodička u mňa, akože ja neviem. Nač, ako to máte vy v Česku, keď my máme ŽSR, tak vy to máte ako? Podľa mňa, vy to musíte mať nejako asi SŽDC a číslo. Lebo u vás je SŽDC, správa železniční dopravní cesty, sú infraštruktúra. A ČD, ČD Cargo sú dopravcovia. U nás je to ŽSR a ZSSK a Cargo ZSSK. Neviem, ako to máte vy, či máte SŽDC a číslo trate, alebo ako to máte vy. Neviem. No za 4 minútky. Za 4 minútky, opa, by sme mali byť v... v Ramsovej, či Brana, Brana, tak, pardon. No, 42. Dobre, zase môžeme pridať. Tuto viacej ako 50 sa nejde. Nejde sa tu 60, nejde sa tu 70. 50 je tu najväčšia rýchlosť, aj to za tými Hanušovcami, či... Áno, Hanušovice. ...37, takže pridáme ešte. Ale za... Oh, pardon, ospravedlňujem sa. Som za vám ospravedlňoval, ja som mal telefonát. Takže som si to musel vybaviť. Oj, 42, a to jaké stúpanie tam je pre Boha? Dobre, tak to stiahneme ešte trochu. Hej, 2 FPS-ka, super. Teším sa z toho. To počítač je super, ale zase nemôžem sa sťažovať. Dneska je doba zlá. No, tak, ospravujem sa vám za ten messenger. A teraz mám toho celkom čo vybavovať. Dobre, necháme to takto, necháme tam tých 15 stupňov. Dobre, pridáme 32. Tam nejaký 30, 35. To stúpanie je celkom prudké teraz.
Jeszcze troszkę pridamy. Jaki jest czas? 24. Musimy ścinąć, żeśmy przed zwestią. Aspoň do tych 25. Preboha, 92 výkonu do kopca. Výstraha. A průvod. Takže aj jak tam bude stoj, môžeme vojsť. Vchod na stoj povolený. Á, výstraha, dobre. Takže znovu križujeme. Ej, to už som prehnal. No. Vidíte, keď to ide do kopca, jak to rýchlo dáva dole tú rýchlosť. Fú, ale tu sa nezmestím. Som si dal dlhú súpravu, mi dali. No. A, zmestím sa. Keď to potiahnem až nakoniec. Oj, aký hrad tam je. No, ešte kúsok, aspoň za ten námestník. Aha, celý som zastavil. Takže som sa zmestil. LTT síce, ale zmestil som sa. To si spravíme takto miniatúrku. No a čaká nás potom posledná zastávka. Ostružná. Neviem, koľko bude mať to video. Dúfam, že aspoň takú hodinu. Nech mám zase čo uploadovať a potom dlhú dobu nemusí byť video. Ale nie. No počkáme, čo budeme križovať. Či budeme križovať nejaký rýchly osobák alebo niečo podobné. Každopádne ja vyskúšam požiadať, nepožiadam. Nie je to návestidlo vlastne až. Aha, takže vlastne ja kebyže prejdem túto výpku, vtedy môžem požiadať, lenže to už ja budem za tým návestidlom, takže to bude asi jazda na stoj. Toto vyzerá, kebyže sú tu samovratné výpky. What? Tu také stúpanie, 2 km je, 3 promilé. Teda dúfam, myslím, že to tak je, myslím, že to tak je. No čo je? Kde to je?
to teraz budem stať na červenej dlho. Jebe sa tam vlať aspoň? Nehýbe. Viete čo, ja to tuto utnem a uvidíme. Nič ľudia, zistil som, že ten vlak sa asi nepohne vôbec už, takže končíme vo brannej. Dajme tomu, že sa pokazil, hej. Takže končíme v brannej, vidíte, on sa nehýbe vôbec, tá servis 5. A je 31. Neviem, kedy presne som mu dal odchod, ale to už je jedno teraz. Ďakujem, že ste si pozerali toto videjko. I keď je trošku zasekané. Takto si to dáme. Takto si spravíme miniatúrku takúto. Tak. No, dúfam, že sa ti video páčilo. Ak áno, zanechaj like. Ďakujem, že si nám klikol. Ďakujem, že si našiel čas na zasekaného Andyho. Dnes sa nám predviedla 754-029 Ctrl 7 a dúfam, že na budúce sa vidíme znovu, na budúce sa počujeme znovu, tak díky moc a už sa aj toto už sa aj zavrelo, takže díky moc a zatiaľ